Sme, dá sa povedať, v strede leta, horúceho leta, takže príznačne aj preto som zvolil toto prostredie, tento exteriér, teda pri vode, a preto som zvolil v tomto období príznačne aj túto okrajovú časť, a síce budeme sa rozprávať o Reviskom Podzámči, a preto som si teda pred kameru pozval tú najpovolanejšiu, a síce poslankyňu za tento obvod, Danku Kuzmínovú. Teda vítaj u nás v relácii a ja teda u vás na Reviskom Podzámči. No a hneď sa pozrieme na to, najprv tak zľahka všeobecne, čím žije Reviské Podzámčie takto v lete. Tak asi ako väčšina obyvateľstva, tak aj my si tu žijeme prázdninami a nejakými tými dovolenkami. Uh-huh. No ja som skôr myslel, že či sa to tu nejak zaplňuje nejakými rodinami a teda rekreantami alebo pltníkmi alebo opačne sa to vyľudní v lete. Tak čo sa týka dolnej časti Reviského Podzámčia, v tomto období je to možno také trošku kľudnejšie, i keď tých turistov a návštevníkov je tu stále na náš kľudný život až príliš. Myslím, že rušnejšie je to určite v tej hornej časti Reviského Podzámčia, kde teda je sústredený nejaký ten širší okruh toho turizmu. Mm-hmm. No, vy ste aj, myslím, teda Reviské Podzámčie patrí už teda pod Žarnovicu roky rokúce, ale ste braní práve ako taká rekreačná časť Žarnovice, tak predpokladám, že sa tu práve aj teda zhromažďuje viac ľudí ako inde, myslím všeobecne. Takže preto sa na to takto pýtam. Mm-hmm. Dobre, ale zaujíma ma samozrejme váš život, teda život domorodcov. Hneď na začiatku povedzme, o koľkých ľuďoch sa rozprávame momentálne, teda koľko je tu zapísaný na trvalý pobyt ľudí. Presné číslo ti teraz nepoviem, ale predpokladám, že stále je to tak okolo 90. Mm-hmm. Dobre, a z toho koľko detí, povedzme do 10 rokov, aby sme, lebo o chvíľku sa budeme rozprávať práve o deťoch? Ja tak stále, keď organizujem nejaké aktivity, stále tak rátam s tými desiatimi deťmi. Do 10 mm-hmm. rokov, hej? Všeho áno. Chuť, teda tak, všeho vek. Áno, samozrejme. Jasné. No dobre, tak teraz sa poďme pozrieť na vás, respektíve na teba, lebo predpokladám, že to celé začína aj končí u teba. Čo organizujete tu, čo tu máte, aké akcie, aktivity, športové, kultúrne, spoločenské, pre dospelých, pre deti? Behom roku, samozrejme, teraz už. Tak je, organizujeme rôzne kultúrne, spoločenské, ale teda aj športové podujatia. V spolupráci s občianským združením Športový klub Reviské Podzámčie a našim občianským výborom. Podujatia sú rozmanité, snažíme sa aj pre deti, aj pre dospelých. Každoročne organizujeme množstvo súťaží, vyhlasujeme súťaž tvorivú alebo teda maliarskú súťaž o najkrajšiu vianočnú pohľadnicu, respektíve vianočnú adventnú súťaž Maľované Podzámčie. Takisto organizujeme veľkonočné súťaže o najkrajšie veľkonočné vajíčko, najkrajšiu podzámskú tikvicu. Čiže to sú také možno pravidelné, tvorivé súťažné aktivity. Pre deti, predpokladám, toto si menovala. Áno, určite. No, máte aj niečo, to sú pravidelné, máte aj niečo nové, teda to, čo si zorganizovala vyslovene poprvýkrát? Áno, skúšame aj nejaké nové aktivity. Tento rok sme prvýkrát v histórii Podzámčia, čo som si zisťovala aj u starších obyvateľov, zorganizovali vítanie jary vynesením, zapálením a utopením moreny. Mm-hmm. To tu akože nebývalo, lebo však toto údajne je nie. Dedina v podstate áno. Bývalá, teda samostatná. Áno, ale že nikdy sa to tu údajne neorganizovalo, mm-hmm. neviem, aspoň teda z mojich dostupných zdrojov, čo som sa informovala. No a čo teda, vydarilo sa to? Prišli určite, ľudia a páčilo je. Sa? Áno, viac menej to znova tak zaujalo tie deti, pre ktoré áno. To bola taká rarita. Mali sme tu, samozrejme, my tu máme dostupné prostredie, hej, že cez hornú časť Reviského Podzámčia preteká Hron,
čiže bolo to skutočne zaujímavé. To možno aj pre prítomných dospelých, nie len deti. Jasné, aj tých náhodných, že čo sa to deje. Áno. Čo sa to deje. Dobre, ja viem, že ste ešte niečo organizovali, že ste si sem pozvali teda nejaký súbor. Áno, áno, mali sme veľmi pekné adventné podujatie, vianočný koncert, ktorý sme organizovali v miestnom kultúrnom dome pre obyvateľov Revískeho Podzámčia, teda aj záujemcov. Prišli nám vianočné piesne a tradičné vianočné koledy odspievať spevácky zbor Svätej Márie Magdalény z Loučice Trubín. Bolo to také veľmi príjemné podujatie, ktoré navodilo takú tú správnu vianočnú atmosféru v našej mestskej časti. Jasné. Dobre, no ty si na začiatku spomínala občianske združenie a športový výbor, alebo športový výbor. Občianske združenie, občianske áno. Združenie. Dobre, tak to ma zaujíma, to, ten športový, že čo to je, teda aké športy to tam vlastne zastrešuje? Občianske združenie má taký názov ako Športový klub Revískeho Podzámčia, pretože taká prvá myšlienka jeho vzniku bola zameraná na futbal a organizáciu futbalových zápasov tu v Revískom Podzámčí. Časom sme však trošku rozšírili stanovy občianskeho združenia a začali sme sa zameriavať vlastne aj na tie kultúrne a spoločenské aktivity v našej mestskej časti, ale teda aj napríklad na tvorbu a ochranu životného prostredia. Čo to znamená? Máte krúžok environmentálny s deťmi alebo s dospelými? Viac menej sa áno, orientujeme na tie deti, kde sa snažíme do povedomia dostávať nejakú tú environmentálnu politiku. Taktiež veľmi pekným podujatím napríklad z jary tohto roku bola pri príležitosti Sviatku Zeme naša tzv. Hodina zeme, počas ktorej deti vysádzali rastlinky, vytvorili si bylinkovú záhradku, vyčistili sme okolie krajnice, cestnej komunikácie. Dobre, a prejdeme teda na ten šport, keďže je to takýto, má to takýto názov, takže aké športy tu pravidelne alebo možno nepravidelne prevádzate? Alebo... Tak určite sú to nejaké rekreačné súťažné športy, ktoré sú opäť zamerané viac menej na tú detskú časť obyvateľstva. Veľmi takým úspešným podujatím na jeseň minulého roku bolo zábavno-športové podujatie pod názvom Športom k zábave a zábavou k športu, kde sme na miestnom futbalovom ihrisku súťažili a zabávali sa. Pre veľkú úspešnosť sme toto podujatie zopakovali teraz v júni pre žiakov 2. B triedy základnej školy na ulici Fráňa Krála, kde sme taktiež zaznamenali veľmi pozitívnu spätnú väzbu, čiže nevylúčujeme, že si ho zopakujeme opäť na jeseň tohto roku. Takže to malo úspech. Ja si pamätám, ale niekoľko rokov dozadu, lebo teda sme sa aj my ako televízia zúčastnili aj na stolnotenisových, mávali ste to pravidelne. Áno. Tenisové turnaje, tie už teda nemávate, áno. Nemá kto hrať? Mávali sme, áno, dokonca sme si zorganizovali aj taký vlastný stolnotenisový zápas pod názvom Putovný pohár Revískeho Podzámčia. Prišiel však COVID, ono to išlo trošku tak do ústrania, akákoľvek tá aktivita, a už sme sa späť k tomu nevrátili, ale zase ďakujem za myšlienku, možno si to zopakujeme. Lebo to je také vďačné, tam stačia raketky. Áno, nenáročné. Áno, nenáročné. Ono sa to zdá za každým, že to je nenáročné podujatie. No, ale nie pre organizátora, áno. Ale myslím tak na vybavenie, lebo to tu máte, stoly sú tu a raketky si donesú, takže nič zložité v tomto zmysle. Dobre, tak je ešte teda niečo, čo organizovávate, či už pre dospelých? Určite organizovávame teda aj tie tradičné podujatia, ktoré sú na každoročnej báze, to je vítanie Mikuláša, slávnostné rozsvietenie vianočného stromčeka a samozrejme stavanie mája aj za tvojej prítomnosti. Áno, no, to tiež chodíme pravidelne. No a taktiež sa snažíme aj spolupracovať s nejakými miestnymi organizáciami. Taktiež takým úspešným podujatím bol výchovno-vzdelávací preventívny program Kozmo a jeho dobrodružstva, ktoré pre nás zorganizovala sociálna pedagogička magistra Hurtová v spolupráci teda s občianským našim združením a Centrom poradenstva a prevencie v Žarnovici.
Takže to bolo tiež asi poprvýkrát. Bolo to poprvýkrát, áno, že snažíme sa niektoré tie podujatia, samozrejme tie, na ktoré sú už, či už detičky, alebo teda dospelí zvyknutí, tak sa stávajú už tradičnými podujatiami, ako napríklad možno už tento mesiac plánované, maľované Podzámčie. Bude to už tretí ročník našej tvorivej maliarskej aktivity, kde sa snažíme nejako sústrediť tie deti a maľovať rôznymi technikami na rôzne materiály. Jasné. Dobre, tak doteraz sme sa rozprávali o tom peknom, príjemnom, čo si tu organizujete, ako sa zabávate v podstate, no ale si teda poslankyňa za túto časť, takže určite sa ty a v prvom rade, alebo teda v najväčšej miere boríš práve s problémami, takže s čím sa najčastejšie na teba obracajú tí občania, čo tu máte, aké, alebo majú v úvodzovkách nejaké nedostatky, čo žiadajú od teba? No, tak samozrejme sú to opravy a údržby ciest, či už vedľajších, alebo tých hlavných. To je asi na takej pravidelnej báze. A teda je to pravidelný problém, ktorý sa tu rieši. Sú teda úplne v takom dezolátnom stave? Či rozprávame o nejakých dierach len v úvodzovkách? No, podľa toho, ako kde a v ktorých častiach. Teraz však mesto investovalo dosť peňazí do opravy, údržby aj tých vedľajších ciest. Čiže chcela by som veriť, že sa bude pokračovať a že bude tá spokojnosť na obidvoch stranách. No, samozrejme, boríme sa s udržiavaním verejných priestranstiev. No, Čo po tým máme rozumieť? Ako, no, že kosenie, vám ako klasický alebo teda bežný obyvateľ Revískeho Podzámčia potrebuje mať v lete pokosené a v zime odhrnutý sneh. No a teda chápem to, že to zle vykonávajú, teda mesto to nepravidelne? Určite v rámci svojich možností, ale želali by sme si asi tak ako každý obyvateľ našej samosprávy častejšie, áno. Ale zase asi to začína a končí pri peniazoch. Isté, že ako všetko. Áno, keď to chcem tak zovšeobecniť, tak chýba nám alebo trápi nás všetkých nedostatok finančných prostriedkov. Dobre, a keby som teraz túto stažky vytiahol nejakých 100 000 eur, čo by ste si tu, okrem tých ciest samozrejme, dopriali, opravili alebo na novo vybudovali? Určite by sme zrekonštruovali náš miestny kultúrny dom, ktorý sa v posledných rokoch stal takým významným centrom všetkého toho diania, ktoré tu organizujeme. Takže to by bolo také... To znamená čo, že je v takom zlom stave? Áno, je v chátrajúcom stave. Čo, ako si to máme predstaviť, že tam už zateká, alebo je tam zlá elektroinštalácia, alebo voda, alebo čo? Padá to už doslova? No, áno, no padá. Bola tam opravená strecha, boli vymenené okná, čiže čo je fajn. Je tam však elektrika nejakým spôsobom už možno nevyhovujúca, kúrenie je tam také, aké je. Takisto tá fasáda, celkovo steny, podlahy. Čiže doslova sa rozprávame o komplexnej rekonštrukcii. Dobre, a iné teda ďalšie problémy, no tak cesty samozrejme, to je asi všade. Potom by som možno poriešila všetky tie body alebo požiadavky, ktoré sa snažím implementovať každoročne do rozpočtu mesta a teda ktoré... Nie sú na to finančné prostriedky, aby sa zrealizovali. Oprava mostov, oprava zábradlí, prechodníkovanie miestneho cintorína. No dobre, tak aby sme teda neskončili tak pesimisticky, tak vráťme sa k tej kultúre a športu, k tomu peknému, na čo najbližšie by si nás mohla sem pozvať, teda okrem svojich obyvateľov, možno aj širšiu verejnosť, čo tu pekné idete robiť tak najbližšie? Najbližšie určite zorganizujeme ešte tento mesiac, tretí ročník tvorivého podujatia Maľované Podzámčie, ktoré som už spomínala. Takisto v jeseni budeme súťažiť o najkrajšiu podzámskú tekvicu. Takisto detský obyvateľ sa dožaduje strašidelného večera. No a samozrejme privítame Mikuláša, verím, že
rozsvietíme vianočný stromček. Mm-hmm. Čiže to sú... A... No ale to je už ďaleko. To je už dosť ďaleko. Na leto, hej, ja. najbližšie, ale fajn, keď si pozvala. Áno, naše tie aktivity vznikajú tak spontánne, čiže my nemáme nejaký taký harmonogram alebo plán tých letných aktivít. Vždy príde nejaká tá myšlienka, sa zrodí a už potom následne oslovujeme tých jednotlivých... prispievateľov do občianskeho združenia alebo teda tých našich obyvateľov, že či by bol záujem, kedy by časové bolo možné niečo takéto zorganizovať a následne sa snažíme potom tú myšlienku zhmotňovať a dokážeme to zorganizovať do týždňa. Do týždňa. Čiže väčšinou je to také spontánne. Áno. Máte tie svoje samozrejme akcie, áno, aktivity štandardné, ale keď vám niečo napadne, tak áno, ste schopní to spontánnejšie takto organizačne zabezpečiť. Tak fajn, tak ja som rád, že si prijala teda najprv moje pozvanie na tento rozhovor a že si ma prichýlila tu na brehu vášho rybníčka a že si nám teda porozprávala o vašom živote tu v tejto okrajovej časti. Takže ďakujem za tvoj čas, za tvoje informácie. Ja ďakujem televízii Panoráma za oslovenie.